Píšik, prosím, zapni si ten pás, lebo za rohom bývajú policajti, vieš, pre istotu. Vieš čo, to je v pohode, mňa boli brko z toho, aj tak vystupujeme za chvíľu. Vieš, ale aby sme neplatili zbytočne pokutu, však... Ale vieš čo, dneska vonka fúka, takže nebudú určite. OK, však ty si vodič, ty budeš platiť pokutu, ne ja. Ale dobre, čo si v strese, ukludni sa. Čo som ti hovoril? Fízel. Si ma nepočúval. To je v pohode, tu nás poznajú. Dobrý deň, pán vodič. Viete, prečo som vás zastavil? Viete čo, neviem kvôli čomu. Lebo si nemal pasy, Dilino, som ti to hovoril. No, tak hádam to nevidel. Však ale oni teraz vidia aj cez ceny, proste, keď nemáš pasy. Sa mi nezdá toto. Presne ako hovorí kolega, preto som vás zastavil, nemáte pás. Bratu, ty čo to robíš? Fuj, ešte ti smrdí aj z úst, vypadne odo mňa. Čo si dôležitý teraz? Pánko sa predvádza, OK? Kartičku poistenca, zdravotný záznam vás poprosím, list vlastníctva, zmluvu najmä, telefónne číslo, číslo účtu a Gmail vás poprosím. Čo ja ma, ty koľko tučný nosatý? Komu rozprávaš? Či tú čiapku máš stiahnutú veľmi však? Aké číslo ty chceš odo mňa? Nemáš ho? Gmail ti je na čo? Či ja mám zala policajt to na teba? Ty prasiak jeden. Nemusíš po mne kričať, bratu, veď sme bratia, tak nerieš to ani takto, je to v poriadku, všetko. Môžete ísť také tak ďalej. Jasné, mám to pod kontrolou. Počúvaj ma, ty trúbka dementná, jasné, že idem preč. A vypadne z tohto okna, ti smrdí z úst. Z tých špár ti zatiahlo. Pán kolega, všetko v poriadku? More, ďalší retard. To ste koho urazili? Urazili ste verného činiteľa, možno to? Na koho ty pluješ? Či mám vystúpiť vonka? Počkaj, idem von. Tak včera som ťa ja učil rozprávať a dneska si čo dôležitý? Pradím sa... Kolega, kladí odpor! Kúkaj, poď, poďme, ruky za hlavu! Ruky za hlavu! Nekladí odpor, lebo ti ojebem hlavou kapotu! Počúvaj ma, príjmi domov, tak takú ti dá na papu, že ujdeš ty. Kolega, počkaj. máme ho, to je zviera. Dobrý deň, polícia, pokosili všetky kľaky na ulicu Kvetná. Stalo sa to brutálne napadnutie, brutálna vražda. Neviem, čo sa deje. Píšta!